sa to rozbehlo teraz posledné roky. Pamätám prvý ročník, keď to začínalo, ešte terajší pán starosta. Pred ním sa nič nedialo, ak prišiel on, tak strašne veľa vecí sa veľmi dobrý. Urobili nejakú takú akciu, dali plagáty, že bude takéto podujatie, ale bolo to v takom málo, že ľudia si to domáci ani nevšimli. My sme napríklad oberali, ja mám tam pivnicu ešte, jednu, oberáme rodina, sme sa zišli, sme sa najedli, pomalili sme hrozno, sedíme vonka, bolo pekne a zrazu 3-4 ľudia normálne zišli do chyšky a sadli si za stôl, ponúkli sa a moja mama ešte žila. A im zajímalo, to je kto? Lebo som vedel, že ona pozná veľa ľudí a ja ich nepoznám. Ja, to je kto? Úplne cudzí ľudia, ale nič sa nestalo. Ja som sa potom tak slušne spýtal, hovorím, že poznáte tu od nás niekoho? Nie, že to bolo vraj vyhlásené, že ľudia si prídu pozrieť pivnicu, že môžu prísť, žiadny problém. A potom takto spontánne prišlo, ako je tu. Vážené dámy, vážení páni, vítajte v pamiatkovej rezervácii ľudovej architektúry Stará Hora. Zober nás, prosím ťa pekne. No, aby sme boli aj my, cigáni, v televízii. Taká atmosféra dobrá je. Mňa nenatáčajte, ja som na Marosti. Nezabudnite si dať domáci vynikajúci burčiak, či červený, či biely. Je výborný, ja ešte stále si dávam prestávku, lebo vraj keď sa pracuje, by sa nemalo piť. Chlapci 120, hej? Len keď prídu same chlapskí hudci, tak oni mi stále povinne nalejú za pódium, na to sa veľmi teším. To je víno alebo burčiak? No, burčiak ešte taký, ale už začína prechádzať na druhú stranu, už sa pozrieť. Dáte sa pohľad. Na zdravíčko. Na zdraví, ať vám slúži. Stanú červeného budeš na tom burčaku, ako biele. Budem chcieť, ale neskôr potom zoberiem radšej. Dobre. Burčak má dobre. Víno neviem. Burčak má najlepšie zatiaľ. Jednoznačne burčak má dobre. A keď už budete mať dosť aj toho jedla, aj pitia, tak nezabúdajte na to, že tu na tomto hlavnom pódiu sa celý deň až do rána koná kultúrny, potom aj taký hudobno-zábavný program. Tu je to proste lokalita. Tu oni sa musia trošku aj prejsť, spoznať, zistiť niečo nové. A hlavne, keď takto počasie vyjde ako dneska. Chcete? Nechcete. Nemáme. Atmosféra úžasná. Chodíme po festivaloch, ty kokos, ale sebe chlebí. Atmosféra. Pýtali ste sa ma, čo to je zo skupenie Rusín Čendeš Orchestra. Ja som spomínala, že to budú rusínsky blázni, pretože Čendeš znamená rusínsky blázon. Priťahujeme ľudí živou hudbou. Mladí chalani 20 roční. A hrajú ako boha, ani bohačov nemajú pri sebe. Stará pivnica, 98 rokov má. Táto konkrétne, čo je tu. O 2 roky má 100 rokov. Aj toto je ešte od vojny. Strelenú. Mysleli sme otvoriť. Ja som bol tu. To je od vojny diera. Od vojny. Mladí ľudia. Pred tureckými nájazdami mladí ľudia boli schovaní v týchto pivniciach. Na pamiatku ubitých, likvidovaných mladých ľudí do sebechlebského kroja bola pridaná čierna cuška na pamiatku
mladých mužov, ktorí boli zlikvidovaní počas tureckých nájazdov. Na dedine bola spoveď a vletí ten napitý chlapík do kostola a zažne: ľudia, vyhral som, poďte piť všetci do krčmy. A teraz zrazu zostal šumu v kostole a farár sa vykúkne z kadibúdky, no čo spovedelníci, a teraz ten chlapík zavolá: hej starý, keď sa vysereš, prídi aj ty za nama.